ten odkaz je príliš silný. Nie je to vždy len o tom vytváraní tých pozitívnych emócií. Ja badám v tejto balade aj také okultné znaky. Nahodí mi to nejakú atmosféru, ktorú sa snažím zachytiť. Vlastne my toto isté žijeme aj dnes. Som veľmi zvedavý sám na to, aký výsledek to bude. Jeden takt prázdny dáme iba, dobre? Metronómu. 5, 6, 7. My už pár dní nahrávame album, ktorý mierne nadväzuje na to, čomu sa venujeme už niekoľko rokov. A to je zhudobňovanie slovenských básní. Zakliatá panna vo váhu a divný Janko. Toto dielo poznáme zo školských hlavíc. Jazyk, ktorým je táto balada napísaná, je melodický, rytmický. A obzvlášť, keď je táto balada preložená do iného jazyka, je veľmi atraktívna. Tento ďalší album, ktorých nejakým centrom je poézia slovenských básnikov, ktoré sú pre nášho klavieristu srdcovou záležitosťou. A vlastne ten jeho zápal preto sa preniesol aj na mňa, aj na kapelu. Teda je to slovenský básnik, ale nebude po slovensky, ale je to v angličtine. Je to prebásnené Johnom Minahanom do angličtiny, krásne. On ako cudzinec mi ukázal poézii určité charakterové črty alebo nejaké tie útvary, o ktorých som ani netušil, ktoré som doposiaľ nepoznal. Ascension Day, bells pealing, and from their villages the faithful come and pile into the church like bees. Býval som v obci, ktorá je blízko rieky Nitra a tá bola spájana tiež s mnohými takými poverami a keď som bol malý, tak som si tiež myslel, že v tej rieke je kadečo. Okrem rýb a toho bežného, toho života, ktorý poznáme, že je tam život, ktorý nepoznáme. A ten pocit bol čarovný. Áno, bol tam prítomný aj strach, obavy, ale zároveň aj niečo krásne magické. Niečo, čo teraz spätne vnímam ako veľmi príjemnú spomienku, ktorá by bez tej zmesi strachu s tým očakávaním, alebo s tým všetkým, s tou magikou, by to bolo asi prázdne, tak ja som vďačný za to všetko, za tú kombináciu, za ten myšmaš viery s poverami. Nepustíte nám muziku? Chalani, ešte jedna taká vec, že vy tam idete teda sami až po takt 13, až v 13. takte sa napájame my. No. Tak o 3. Ferko Báleš sa toho zhostil takým nie úplne typicky jazzovým spôsobom, pretože má veľmi jasnú predstavu o tom, ako by to malo formovo vyzerať. Tým, že sme jazzoví hudobníci, väčšina z nás, tak som sa samozrejme opieral o to, čo nám ide najlepšie z tej hudby a to je v podstate, to sú tie tradičné jazzové podoby, alebo tradičné, no už z dnešného pohľadu tradičné, a to je moderný swing napríklad, alebo nejaká modalita. Obmedzil nám ten materiál na presné formové časti a presné
presnú predstavu o inštrumentácii, momentálne nahrávajú sláčiky, vedľa bude tam ešte bass klarinet, bude tam wah band, vokály. A ja sa vlastne snažím vytvoriť ten taký základ tomu celému, aby to tak pekne celé obalilo, aby tam bol vlastne ten, Durín sme v rytmickej sekcii, čiže vlastne aby tam bol ten feel, aby tam bol ten groove takzvaný. Návodí mi to nejakú atmosféru, ktorú sa snažím zachytiť a nejakým spôsobom zvýrazniť a pozdvihnúť. A ja proste rád hrám vo farbách. Veľmi rád sa proste s tým hrám a nehrám len nejaký konštantný rytmus, ale je mi prirodzená taká interakcia. OK, len mne teraz vypadol klik tam na konci. Áno, ja by som tiež tento piano. Čo máš slabo? Piano. Zakliatá Panna vo váhu je povera, ktorá končí tragicky, ako každá balada. Nie je to vždy len o tom vytváraní tých pozitívnych emócií a to ako to rúžovo a všetko super, ale proste ako umelec alebo hudobník proste cítim, že potrebujem vedieť dať aj tu aj ten strach, aj proste hnev, aj proste tú dynamiku, aj silnejšiu, aj tak proste tak zo života, hej. Ja badám v tejto balade aj také okultné znaky. Ten druh toho okultizmu je veľmi magický, atraktívny pre umenie, ale zároveň je na záver tejto balady také, by som povedal, znamienko nádeje. Možno, že tá hlavná postava žije, ale žije inak. Ten divný Janko, ktorý sa snažil urobiť všetko, čo tá povera hovorí. Ktorý sa snažil odísť od toho tradičného kresťanstva a nejak sa nájsť v inej podobe. Up from the humble table, they all rose at the end. They thanked the Lord Almighty for what He pleased to send. But Johnny grabbed his hand. Aj napriek tomu, že táto balada vznikla v 19. storočí a že od tej doby vlastne sme prežili, teda nie my, ale vlastne naša spoločnosť, táto krajina prežila niekoľko režimov, tak v podstate to ten človek nemení. Stále niečomu verí, niečomu, čo je nejakým spôsobom prísne, alebo ho z niečoho vytrhne, nejakým spôsobom zachráni. Ten odkaz je príliš silný, tak v podstate to prežíva dodnes. Mám pocit, že sme stále rovnakí a veríme tomu, čo je nejakým spôsobom atraktívne, alebo možno aj hrôzostrašné. Má proste silnú emóciu. Sme asi odkázaní na to veriť tomu, čo má silnú emóciu. I saw the falcon there that never would fly back, and I saw Johnny dead, his body in the vase. He entered it on purpose to set the maiden free, but fortune was against him. He gained no liberty.